Prečo je káva taká obľúbená? No je to aj preto, lebo káva je silný stimulant a docela úspešný a veľakrát nám pomôže naštartovať deň s nadšením a s energiou. Keď potrebujeme byť bdelí, zostať sústredený, nabudený alebo čulý, alebo sa jednoducho len vyhnúť zaspávaniu, a či už to je na nejakých meetingoch alebo za volantom, tak vtedy káva určite príde vhod. Ale prečo tak dobre funguje? Káva obsahuje kofeín a kofeín je stimulant, ktorý pôsobí na náš centrálny nervový systém. Funguje tak, že v našom mozgu blokuje pôsobenie adenozínu, čo je neurotransmiter, ktorý podporuje spánok, náš útlm, pocit únavy a potláča nabudenie. To znamená, že pokiaľ kofeín predbehne na receptoroch adenozínu samotný adenozín a naviaže sa skôr, tak v tom prípade vzniká ten náš pocit nabudenia a nižšej únavy. Ale je to len dočasný pocit. Ale nie je to reálne nabudenie a získanie novej energie. Nové štúdie dokonca ukazujú vplyv kofeínu na aktivitu neurotransmiterov ako dopamín, norepinefrín a dokonca aj serotonín. Takže okrem tých bežných a štandardných pocitov nabudenia a potlačenia únavy, káva a kofeín tým pádom môže vplývať aj na naše pocity spokojnosti a reguláciu nálady. Tým, že kofeín blokuje adenozín a adenozín vplýva na aktivitu aj dopamínu, čo je neurotransmiter, ktorý má na starosti okrem iného aj správanie, ktoré je motivované odmenou, tak dokáže ovplyvniť aj naše správanie. A dlhodobá konzumácia kofeínu môže spôsobiť dočasné zmeny v štruktúrach nášho mozgu. Nadmerný príjem kofeínu môže spôsobiť zvýšenú úzkosť, taktiež zvýšenú nespavosť, nepokoj a môže viesť do určitej miery aj k závislosti a taktiež k tolerancii na kofeín. To znamená, že to každý pozná, na to, aby sme dosiahli rovnaký účinok kávy, potrebujeme stále zvyšovať jej dávku. Ďalšími vážnymi oblastiami sú nespavosť alebo zvýšený nepokoj. Vysoké dávky kofeínu nám môžu spôsobiť narušenie spánkového režimu a tým pádom sťažiť získanie kvalitného nočného odpočinku. A pri tom nepokoji je to ešte vážnejšie. Zvýšený nepokoj môže spôsobovať to, že nie sme schopní dobre relaxovať a získať kvalitný oddych. Pravidelná a dlhodobá konzumácia kofeínu môže viesť dokonca k závislosti. Môže sa to prejaviť aj tak, že nie sme schopní fungovať v bežnom pracovnom alebo aj súkromnom živote bez toho, aby sme nedali rannú štartovaciu kávu, obednú kávu a niektorí ľudia dokonca aj kávu na večer. Prejavuje sa to aj tým spôsobom, že na to, aby sme dosiahli rovnakú úroveň nabudenia a rovnako dokázali potlačiť svoju únavu, ktorá sa neustále stupňuje, tak my musíme stupňovať dávku kávy alebo dávku kofeínu. Telo zvyšuje svoju toleranciu voči kofeínu a tým pádom my musíme dať protireakciu, čo je zvyšovanie dávky. A už sa dostávame do začarovaného kruhu alebo do rastúcej špirály, ktorá môže skončiť veľmi nepríjemnou závislosťou. Okrem toho má vplyv aj na adrenalín a tak následkom kávy môže dochádzať k zvýšeniu srdcového tepu alebo aj krvného tlaku. Vysoké dávky kofeínu môžu viesť k zvýšeným úrovňam úzkosti, čo nám môže spôsobiť to, že máme problém zostať pokojný a vyrovnaný v stresových situáciách. Vznikajúca závislosť na kofeíne so sebou prináša toleranciu voči kofeínu. To znamená, že aby sme dosiahli rovnakú úroveň nabudenia a rovnakú úroveň potlačenia svojej únavy, tak potrebujeme stále zvyšovať dávku kofeínu. A či už to je káva alebo ďalšie energetické nápoje, ktoré